Ahojte priatelia, my sme práve s Alenkou v Turecku, tak hodinku severozápadne od Antálie v oblasti Tekirova v rezorte Movenpick. Je tu super voda, čisté more, teplé more, krásne prostredie. Nie je tu len pláž, ale pozrite sa okolo. Je tu aj krásna zeleň. Rezort je plne vybavený, 5-hviezdičkový. Má krásnu pláž, má takéto mólo, kde sú takéto dvojlehátka s plachtami. Síce za príplatok 40 € na deň, ale dvojlehátko, čiže tá cena je v pohode. Ale inak tá pláž so slnečníkmi je zdarma. Rezort disponuje aj tobogánom, kde sú to nie len jeden, ale myslím, že 2 tobogány pre dospelých, 2 tobogány pre deti. Čiže je to aquapark. Poskytuje služby All Ultra Inclusive, alebo teda Ultra All Inclusive. Máme tu aj Michov Buchananov. Tuto kúsok môžete vidieť, ako sa Alenka akurát opaluje. Ale čo je úplná topka, priatelia, tak miestami mám pocit, ako keby som bol na Slovensku. Lebo pozrite sa sem. Lomničak. Normálne, že lomničak s lanovkou, pod ktorým sa kúpete v mori. Je to mega. Je to mega, chystáme sa tam. Výlet tam stojí na osobu nejakých 55 €. Nie je to dlhý výlet, ide sa tam lanovkou. Určite to vyskúšame, ideme sa tam pozrieť asi zajtra. Ale je to mega. A okrem lomničáku, tuto, kúsok ďalej, nad tými slnečníkmi, ľudia, tam je Kriváň. Je to proste, pozrite sa, tie kopce. Je to proste mega. Krása. Takže vodné športy, málo ľudí, nie je to preplnené. Sú tu Slováci, nejakí Rusi, dosť Turkov, ale po úplne pohode. Takže napriek tomu, že sme mali také menšie opletačky s izbou včera v noci, keď sme prišli, lebo síce sme chceli upgrade izby, tak nám chlapci vyhoveli a dali nám family izbu. Mali sme teda dve samostatné izby, kvázi apartmán, ale 2 rovnaké izby so samostatnými kúpeľňami, so všetkým, s televízormi, so všetkým, ale izba bola, ten apartmán bol plný komárov, neuprataný a tak ďalej a tak ďalej. Takže včerajšiu noc sme prežili. Dneska si hovoríme, že to budeme riešiť, ale keď sme počuli, ako sa sťažovali iní naši slovenskí turisti, tak si hovoríme, že naše problémy nie sú žiadne a išli sme si kúpiť rate, že my si to vyriešime sami. A zhodou okolností nás kontaktovala šéfka recepcie, aby sme prišli na recepciu a sa nám ospravedlňovala, že včera nám dali chybne family izbu a že dajú nám novú vo vyššom komforte. Takže dnes nás presťahovali do síce jednoizbového kvázi apartmánu, ale fakt, že komfort je síce kúsok ďalej od pláže, ale komfortný, čistý, spokojnosť a už si to môžeme len užívať. Ale ako sledujete, je to tu fakt, že super. Vôbec preplnená pláž. Možnosti vyžitia, športy, animačné programy, čo nám rozprávali, aké sú, výlety fakultatívne a tak ďalej a tak ďalej. Odporúčame. Predtým sa to volalo, myslím, že Royal Diva. A tento rok, že vraj to kúpil nemecká firma Movenpick nejaká, ktorá má viac rezortov. A že vraj tomu chce dať taký vyšší štandard. Je možné, že sa o to snažia, lebo tá šéfka recepcie dnes bola veľmi ochotná, veľmi príjemná, takže aj tie izby, tie komfort izby sú fakt, že na dobrej úrovni. S klímou, so všetkým, takže super. Takže si to ideme užívať ďalej. Pekný deň. Ahojte.